Situácia medzi kolegami v každej práci je občas vyhrotená. No počuli ste už o týchto bizároch firemnej pomsty? Časť prvá. Otravné kolegyne. Začneme zľahka, priamo u našich susedov v Poľsku. Priznajme sa, každému sa už raz stalo, že nemal rád kolegu v práci. No úradníčky z Lublinskej kancelárie sociálnej poisťovne vzali minulý rok nevraživosť o stupienok vyššie. Spolupracovníčke tajne pridávali do cukru chemikálie, z ktorých dostávala silné migrény. Bolesť sa vždy cez víkendy vytratila, čo bolo že nedivné, a začala vyšetrovať zdroj problémov. Dôvod? Zdala sa im divná a nemali ju radi. Po prevalení škandálu všetky 4 jedovaté kolegyne prepustili. Obeť prežila bez vážnejších následkov. Aspoň to nebol čistič do kúpeľne, ktorý do čaju striechala upratovačka kolegyni vo Varšavskom rádiu. Tá skončila s vážnymi popáleninami žalúdka. Sledujte ma pre viac a čeknite obyčajnynepokoj.sk, kam každý týždeň pridávam nové epizódy mojich thrillerov spolu s ich audioverziami.